This Moringa place person. Yeah. This man tell me the last. Poď. Šok Moringa. Aha, farmia. Ahoj, ahoj každému. Ideme práve teraz do Kameňolomu, tak rýchlo prosím, pomôžte mi to rozpostovať a rozlajkovať, prezdieľať, lebo to bude brutálny akože zážitok. Nech semka aspoň nabehne minimálne tých 100 ľudí. Prosím, lajkujte, nech sa to ukáže viacerých ľudí, už nie sme tu aj 12, ďakujem hneď veľmi pekne za srdiečko. Nechcem si ukazovať viac, ale kufor máme akože plný pre deti. Bude to extrémne že zaujímavé. Len prosím, rozlajkujte to, nech sa nám toto naozaj že nabehne aspoň na viac ako tých 100 ľudí. Nech to tu je, ďakujem za ružičku. Ešte zhruba takých 5 minút a dorazíme na ten place. Nevedel som to skôr zapnúť, lebo nebol signál po ceste. Boženka, ďakujem. Boženka, buď tu aj ty, ak vieš. Prosím, aj všetci ostatní. Ideme do Kameňolomu. Prosím, rozlajkujte to, prezdieľajte, komu sa len dá. Nech je tu čím viac ľudí. Zhruba do 5 minút tam dorazíme, prosím. Takže vydržte. Boženka, ahoj moja. Ahoj, Žanet. Ahoj každému. Ináč ja šoferujem, takže snažím sa aj na auto dávať pozor, či na cestu dávať pozor. A aj na obrazovke dneska večer. Hurá, rád dáte vidieť. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Prosím, lajkujte, zdieľajte. Koza. Pardon, skoro som prešiel kozu. A ideme spoločne teraz do Kameňolomu. Sherry, ahoj. Evik, ahoj. Len vydržte, super, už sme tu hneď 123 ľudí. Vidíte? Lajkujte, prosím, zdieľajte, lajkujte a buďte tu pred touto obrazovkou, lebo budete mať extrémny zážitok. Náhodou, kto je to nový, tak ideme robiť charitatívnu činnosť. Sme v Afrike, v Sierra Leone, teraz nedaleko od Bure Beach a to je taký obrovský veľký kameňolom, kde stále chodím. Ďakujem veľmi pekne. Len to tu vydržte, prosím. Zhruba už iba také 3 minútky a už vidím z cesty už ten kameňolom, takže ideme tam a bude extra zážitok. Takže tak 49% mám, dúfam, že aspoň tú hodinku to vydrží. ...164 ľudí. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Snažte sa čo najviac ľudí semka nalákať. A zdieľajte, komu sa to dá. Už vidím Kameňolom. Ďakujem veľmi pekne, Bibi, za srdiečko. Dnešný deň nezabudnite, že sa bude robiť potom tá storka, že koľko sa vám za minulý mesiac podarilo vyzbierať. Tuto teraz rozdáme extrémne aj peniažky, pomôžeme tam detičkám, priniesli sme aj lopty, priniesli sme také tie krabičky, čo ste už videli, čo stále zvyknem rozdávať, takže sú tam aj sladkosti a hlavne toto sa pomáha najviac s tými peniazmi stále. Takže už iba 2 minúty prejdeme cez checkpoint, trošku si zložím si telefón, lebo tu zvyknú byť policajti, aj keď mám vedľa seba svojho generála, takže musím... Počkajte, hneď nás kontrolujú. Už kričia, že gate. Simo, budem. Thank you. Dobre, no, dorážeme, takže buďte pripravení. Ešte prejdeme. Počkajte, musím počkať, aby prešli kamiony. Už aj tam budeme. Hneď ináč nabehnú k nám malé deti, aj dospelí. Veľa ľudí ma to už pozná, kde chodím s týmto mojím autom. Takže bude to dobrá zábava. Thank you. Dobre. Ďakujem veľmi pekne, že mi pomáhate s lajkami, s dielaním. Ideme do Kameňolomu. Takže hneď sa to začína. Už iba idem odparkovať a púšťame sa do toho. Dúfam, že je tu. Dobre. Vidím, že sa hrajú. Veľa ľudí pracuje. OK. Park here? OK. First time, no, is everything for speak to helping for box and candies.
and after is ball and money. Okay. For every people. Did you stay here? Yeah. Okay. No, ideme na to, ľudia. Takže tu je peniažky, tu máme väčšie množstvo, vzadu máme veľa dárčekov, toto rýchlo semka odložím. A už kričia, áno, už kričia, už nás vidia. Už ma to poznajú, takže bude obrovská veľká radosť. Počkajte, musím peniaze dať na dobré miesto, nie že sa niečo stane. A ešte vypnem aj motor. Ahojte, počkajte sekundu. Dobre. Vypnem motor. Mám tu Martina, Lamina a tu je môj generál, kto stále na mňa dá pozor. Tu máme Čabiho zo Slovenska, tiež Martina. Obrátim vám kameru. Takže sme v jednom obrovskom veľkom kameňolomu. Tam sa pracuje, dole som videl, že malé deti hrajú. A pôjdeme každému jednému, aby ste potom videli, že čo tu ručne rozbijajú. Yes? Inside car? Martin, pôjdeš, no prosím ťa, s autom. Cúni dnu, áno môj. Len zatvor dvere, nie že tam niekto naskáče. No, ideme na to. Elizabeth, teraz ťa nepríjmem. Takže toto je jeden obrovský veľký kameňolom, kde miestni začínajú, hneď vám idem ukázať, že začínajú od tých obrovských balvanov, čo sa skotalo je dole. Dospelí rozbijajú takéto, že väčšie kamene na približne ako moja ruka. Potom stále na menšie. Mám tu svojich obľúbených takých dve malé detičky, čo idú bomby stále. Takže hneď ich uvidíte. Ahoj každému. Hneď uvidíte každému. Len musím dať pozor, nie že dostanem ban, lebo niektorí nemajú na sebe trička. Čabík, prevezmeš to ty už? Dobre? Prevezmeš to? Ahojte všetci, 268 ľudí, prosím, prezdielajte do storiek svojich, keď môžete. Ahojte, buďte takí dobrí, prezdielajte ľuďom, nech vidia ľudia aj na TikToku, že sa dejú aj kladné veci, pozitívne. Najideálnejšie, keď zdieľate do svojej storky. Zdieľajte ľudia, buďte takí dobrí, zdieľajte a srdiečkujte všetci, podporujte liveko, keď môžete. Nech ideme do trendov. Decká dostávajú sladkosti a peňažky a dospelí dostanú potom ešte práce prášky a peňažky samozrejme. Buďte takí dobrí, prezdielajte, kto môžete, osrdečkujte všetci stream. Ľudia, máme iba 11 zdieľaní, je tu 300 ľudí, prezdielajte prosím vás stream, nech vidia aj niečo pozitívne ľudia.
Pozrite na toto nádheru, Bože môj. Ďakujeme veľmi pekne, Zuzka, za populár. Ďakujeme pekne za darčeky. It's for you, okay? Eric, okay? Musím dávať pozor, lebo strašne veľa detičiek je tu nahých, tak aby sme náhodou nedostali ban. Buďte takí dobrí, zdieľajte a hlavne srdiečkujte. Nech v tej populárnej tabulke ideme čím vyššie, prosím vás. Ďakujeme veľmi pekne, Bibka, za podporu. Vierka, veľmi pekne ďakujeme za podporu. Toto takisto potom pôjde na charitu, samozrejme, ako všetky darčeky od posledného centu, ktorý posielate. Skúsim sa vzdialiť trošičku, lebo je tam dosť veľký ruch a poviem vám, ktorí ste tu noví, pozrite, ako sa tešia. Erik priniesol aj lopty pre malé deti.
Lajkujte prosím vás aspoň na 200 000. Posnažím sa ísť od nich trošičku, lebo zase tie decka mi tu behajú, tie nahé, aby sme náhodou nedostali ban. Chvíľočku a hneď vám ich ukážem naspäť. Buďte takí dobrí, pripomínam ešte raz, kto môže, osrdečkujte všetci stream. Prezdielajte hlavne do storiek. Máme zatiaľ iba 11 zdieľaní a je nás tu 300 ľudia. Zdieľanie vás nič nestojí. Prosím vás, pomôžte nám aspoň takto. Nachádzame sa momentálne v Sierra Leone v Afrike a toto je baňa na štrk, kameňalom v podstate. Táto veľká skala, čo je pred nami, sa láme na stále menšie a menšie časti, ako vidíte. A pracujú tu celé rodiny. Celé rodiny tu žijú. Ako vidíte, tam pani v bielom, matky, ženy, deti, samozrejme muži. Žijú tu celé rodiny a malé deti od 5-6 rokov tu pracujú, aby zarobili nejaké peňažky extra pre svoje rodiny. My im teraz ešte budeme rozdávať peňažky toľko, koľko zarobia oni za jeden týždeň. Budeš? Ideš? Ty? Preber kľudne, preber kľudne. Už teraz práve začnú pracovať. Lamin rozdáva peňažky, ako stále pomáhame s peniažmi. Teraz momentálne dnešný deň sa to rozdá zhruba takých 600 € ďalších pre kompletnú komunitu. Im tiež semka chodíme každý mesiac, každé 2 týždne pomáhať. Tuto sú už od 6 rokov maledičké deti, pracujú spolu s dospelými. Hneď pôjdeme aj bližšie, aby ste to videli, že z akých obrovských veľkých kameňov spravia štrk. Takže obrovských veľkých balvanov, dospelí začínajú s veľkými, malé deti už potom už idú na maličký štrk. Je to extrémne ťažké, bohužiaľ malé deti tu dostanú v tej miestnej komunity 50 centov na 10 až 12 hodín. Limetka, veľmi pekne ďakujeme. Dospelí ľudia tu zarábajú od 1 € do 2 €. Teraz ešte sa tu handrekujú, lebo tak stále akože sa im páči, že čo semka prídeme pomôcť. Sú obrovská veľká vďaka. Je to aj od vás, lebo samostatne, ako som aj povedal, že čo sa robí stále v storke, vaše peniažky sa rozdávajú tiež do tej komunity spoločne so mnou, spoločne s každým, kto semka posiela, takže obrovská veľká vďaka. Čabi, ideš ty? Ja prebehnem s Lamínom a sa vrátim potom ku tebe. Tak poď s Lamínom. Lamín, okay. No takže Lamín ešte dostal peňažky. Lamín ešte dostal peňažky od Elika. Sú to peňažky aj z časti vaše, lebo ako sme povedali, všetky peňažky aj z TikToku. Ďakujeme krásne každému. Musím strašný pozor dávať na decka, strašne veľa detí je tu na nich. Buďte takí dobrí, hlavne lajkujte a srdečkujte, aby sme náhodou nedostali ban. 333 ľudí, lajkujte, zdieľajte, prosím vás. Máme strašne málo zdieľaní zatiaľ. Vidíte, tínedžeri
malé deti, 5, 6, 7 ročné. Pozrite tú radosť, keď dostane peňažtíky. Peňazí im dávame toľko, koľko tu na v kameňolome za ručnú prácu 12 hodín denne zarobia za týždeň. Takže momentálne dostávajú toľko od nás ako dar, koľko majú bežne za jeden týždeň práce ručnej, 12 hodín denne. Malé deti, matky, muži. Dospelí, ďakujeme veľmi pekne za darčeky. Všetky darčeky takisto z TikToku sú posúvané ďalej. Za minulý mesiac sa nám podarilo vyzbierať 105 eur, dneska rozdávame 600 eur plus vecné dary. Ale ďakujeme každému, samozrejme za každý jeden centík. Aj tá posledná rúžička sa ráta, každá pomoc je vzácna. Kto môže, ako pomôže, len vás poprosím, lajkujte a zdieľajte. Lajkovanie, zdieľanie máte zadarmo. Momentálne sme 54. miesto, skúsme Erika posunúť v tabulke čím vyššie, aby nás TikTok ukazoval aj novým ľuďom. Nech sa o tomto dozvie projekte viacero ľudí. Ďakujeme krásne za plnenie aj bleskového cieľu. Nikol, myslíš si, že to je nejaká... Neviem, čo je to za otázku, či je to pravdivé. Ďakujeme krásne za zdieľania. Ďakujeme krásne každému. Nezabudnite, prosím vás, osrdečkovať hlavne. Srdečkujte, srdečkujte, srdečkujte. Mám sa tam pozrieť, aké je to vysoké? Určite. Všetci, ktorí ste tu noví, prosím vás, pozrite na Erikov profil. Zistite všetky podrobnosti. A Erik má 2 metre. A ja som práve spadol na kameňok, lebo cúvam a nedávam pozor. A ja ti pomáham. Mobil mi zober, prosím vás, ty mi pomôžeš najviac. OK. Zadvihneme to. Mobil mi berte a robte, ja sa zodvihnem. Nepoškabal si sa? Si v poriadku? Som v poriadku, live. Len dobre, ale len kokos, veď mám od teba strach. Dobre, prepáč. Prepáčte, som tu. No, ideme za Laminom, tak ako som tu aj spomínal, nemôže aj čo by vám rozprával, tak pracuje to od 6, sú tu ešte mladšie aj deti, tak to ináč pália skaly a z toho to ešte plus aj praskajú. A toto každý boží deň robia 10 až 12 hodín, až do večera. Od malinkých detí, po dospelých a takto ďalej. Nech sa páči. Ukážem teraz toto jedného malého chlapčeka, že bosí v šlapkách, je to niečo extrém. A potom ešte to aj ručne musia nakladať na kamión, keď sa tu zastaví. Semka chodí ešte aj môj. Je to hrozné. Malé deti tu dostávajú výplatu od tejto miestnej komunity 50 centov a dospelí od 1 až 2 eur na každý boží deň na 10 až 12 hodín tu pracujú. Pozrite sa, že aké brutálne také mramorové kamene sú tu ináč. Prepáčte, ja teraz nečítam obrazovku, ak sú tu voľaké otázočky. Dnešný deň sa tu rozdalo zhruba takých do 600 eur plus darčeky, ako ste aj videli, krabičky so sladkosťami. Oni potom aspoň vedia využiť tie krabice na jedlo na hocičo a futbalové lopty sa tiež rozdali. To je jeden pán, aby ste videli, že ako začína s tou obrovskou veľkou skalou. Ja si zakriem oči, minule mi to tu riadne buchlo do tváre. Semka neprinesú stroje, lebo tým pádom okamžite by miestnej komunite zobrali aj to málo. Takže taký rozdiel vidíme medzi našimi a tu. Taký rozdiel medzi našimi a tu, že
u nás aj ten chudobný človek, čo už dostáva sociálku, zdravotku, vie si doma zapnúť elektriku, vie si pustiť čistú vodu a dajme tomu vyjsť, odísť aj pracovať za minimálnu mzdu, tak ste už od nich bohatší extrémne. Bohužiaľ, toto tu je krutá realita, čo tu vidíte u mňa. Toto sa nepracuje na hodinu, toto sa pracuje na kompletný celý deň a to je denná výplata pre maličké deti 50 centov, pre takýchto do 8-6 rokov a väčší dostávajú od 1 až do 2 eur na kompletný celý deň. Pozrite sa, že Martin pri tom balvane, že spadne, že aký je malý. A oni z týchto balvanov toto pokúsko stále lámu. Počkajte, rýchlo si trošku utriem kameru, aby ste ešte lepšie videli. A presne, že tu je živý príklad, že oni to ako robia. A v šlapkách, bosí, ako im to ide. Teraz ma to aj riadne trafilo. A potom menšie deti zás už z takých väčších robia takýto menší a menší štrk. Ináč tu není... Yes. Hello. Hi, how are you? Fine. How are you doing? You okay? How are you doing? You checking ball? Football? Yeah. Okay. Takže takto. Toto momentálne vyzerá. A potom stále na menšie. Mám toho obľúbeného chlapca tiež a mám tu aj ešte také dievčatko, také bomby, že to nie je normálne. Je to bohužiaľ smutné, extrémne. Snažím sa stále niečo ukázať, aj popri tom, že podnikám, robím vedľa toho tiež aj toto charitatívnu činnosť. Potom pôjdeme spoločne aj do tých škôl, tiež natočiť, ktoré sa tu niečo hádajú. What? What do you give the ball? They don't give us the ball. They take the ball and hold it over there. I take it is 5 pieces. Five. Yes. Well, let us go down there and go and watch them. Okay. Some of them, don't know how to play football. Those of us know how to play football. Don't give us the ball. Me back Tuesday at 12 o'clock. Here is Companero one meeting. Companero. Yes, and after for you, I don't know how much. 5 pieces is good. Yeah. And check my car. Okay, Tuesday. Yes, sir. Okay, thank you. Takže ešte útorok im semka prinesiem. You have to come here on Tuesday. Yeah. A ešte útorok semka prídem a toto môjmu obľúbenému chlapcovi ešte prinesiem 5 futbalových lopt. Toto je v Sierra Leone, Afrike. To je tu náhodou nový, prosím, pozrite môj profil. Čabík? Ukazíme ešte obydlie. Obydlie takto. Rozdali ste všetky peňažky? Dobre. Takže rozdajú sú všetky peňažky, toto je ich miestna kuchenka, takto to aj vyzerá, kde oni aj žijú, bývajú, na takýchto miestach spávajú, tam majú tiež ďalšie, to je vedľa nás taký potôčik, kde si vedia vyprať, priniesli sa semka ešte aj mydlo, 6 obrovských veľkých takých, ako sa to povie, plastových, neviem čo je to. Tak. Tu sú tiež dospelí, malé deti. Vidíte, tieto krabice sa tu porozdávali ďalšie. A tu je zase chlapec, on mu pripraví väčšiu kopu. On si to dáva takto pod nohu. Ako vidíte, že tu sú už tie menšie. Z takýchto... Yes, please. Z takýchto už to lámu na také menšie. A oni mu to nosia v takýchto, že tuto sa robí na väčšie kusy, potom to preniesú na druhú kopu, ako aj tu. A presne aj tam vidíte tú pani, čo je to tam podáva a stále to láme na menšie a menšie. Prosím? A ešte nech sa páči, tu ešte aj pracuje a ešte nosí maličké dieťa na chrbte. Ideš ty môj? Pokračuješ? Podám vám Čabiho. Ahojte. Ďakujeme veľmi pekne každému, ktorý ste tu a nás podporujete.
Buďte takí dobrí všetci, ktorí môžete, hlavne zdieľajte aj videjka na Erikovom profile a lajkujte, komentujte. Nech vie o tom viac ľudí, že čo sa to tu deje. Sme momentálne v Afrike, Sierra Leone. Toto je baňa na kameň, tu sa láme kameň, ale robia to miestni obyvatelia ručne. Žijú tu celé rodiny. A od malých detí, matky, otcovia pracujú na tom, že vlastne z tých veľkých balvanov, ktoré vidíte tam, drvia stále na menšie a menšie časti, kamienky a potom to predávajú. Keď sa im podarí predať kameň, tak vlastne im vychádza plat 1 až 2 eurá pre dospelého, okolo 50 centov na dieťa za jeden deň práce. Pracujú od rána do večera, v podstate nejaké 12. Už pomaličky máme 200 000 lajkov, veľmi pekne ďakujeme. Ešte nám chýba do splnená cieľa ten smiley, ktorý som teraz pripol. Buďte taký dobrý, kto ešte neposlal a má jeden coin. Iba jeden kus môže poslať každý jeden človek. Ďakujeme, ešte 10 ľudia po jednom. Už len 7, 6. Veľmi pekne ďakujeme, super ste. Iba jeden kus, každý môže iba jeden kus poslať. Už len dvoje, výborne, podarilo sa nám splniť cieľ. Ďakujeme krásne. Musím vám ľudia povedať, že je toto hrozné, ale že hrozné vidieť naživo. Videl som to už na Erikových livekách, ale vidieť to naživo je to extrém. Je tu strašne veľa maličkých detí. Ďakujeme krásne. Nachádzame sa v Sierra Leone v Afrike. Ďakujeme vám ľudia, ďakujeme krásne každému. Ďakujeme krásne každému. Cent od štátu. Štát neprispieva nič. Neexistuje tu rodičovské. Neexistuje tu rodičovský príspevok, neexistuje tu dôchodok, neexistuje tu nič. A keď si pozriete práve pre toto, čo sa tu deje, že od takýchto malých detí musia deti pracovať, je to, že keď si vyhľadáte na internete priemerné dožitie, tak Sierra Leone je číslo 1. Vychádza to tam aktuálne okolo 50 rokov dožitia, lebo strašne veľa malých detí zomiera. Lebo nemajú peniaze na lieky, na jedlo a tak ďalej a tak ďalej. Xavi, ďakujeme veľmi pekne. Vďaka každému, kto podporuje, lajkuje, zdieľa. Ideme ešte spolu? Ideš aj tu? Let me in small time. I go. No hovor, Eriček. Neviem, či sa ľudia do toho vedia vcítiť, že ohľadom atmosféry oni sú už zvyknutí, lebo stále keď uvidia moje auto, tak nech sa tešia. Bohužiaľ, nikto iným toto im nepomáha. Práve Martinovi som to hovoril, že keď som semka prišiel prvýkrát, tak to bolo obrovské zlaknutie akože od tých ľudí, že čo tu robím alebo čo tu chcem spraviť. A potom som mi stále slúbil, že sa budem snažiť aj semka minimálne raz za mesiac určite, že prísť. Ja čo najviac pomáham, tak sú tie školy, to si viete aj pozrieť ohľadom môjho profilu. A skúste to prosím aj prelajkovať, nech sa to čím viac ľuďom dostane. Veľmi pekne ďakujem za všetky vaše gifty, nezabúdajte všetky vaše gifty, čo posielate, tak posielate na takéto komunity, pomôcť pre deťom, hlavne rodinám a hlavne do tých maličkých škôl. To budúci týždeň budeme mať malú školu viackrát, takže pôjdeme do tej
aj školy pomôcť, čo bola u nás tá pastorka a bohužiaľ maličké deti tam nemajú žiadnych rodičov, nemajú od štátu žiadnu pomoc, nemajú žiadnu zdravotku, nemajú vôbec že nič. A im tiež chcem extrémne pomôcť. Nezabudnite, pozrite si tie videjka, prelajkujte. Ja tu mám svojich už takú malú školu adoptovaných svojich malých 200 malých detí, ktorým každý mesiac zabezpečujem jedlo, pitie, peniažky, všetko možné, takže aj tam pôjdeme k ním na návštevu. A ideme sa ešte trošku prejsť, potom sa už ozdravíme. Dúfam, že trošku sa viete do toho vcítiť, že ohľadom nášho života, ako ja veľakrát to spomínam, že kto už u nás, aj tí chudobnejší ľudia, ak si viete doma zapnúť elektriku, dať si čistú vodu do pohára, z toho sa napiť a máte strechu nad hlavou, už ste okamžite bohatší, úspešnejší od nich, čo tu nič nemajú vôbec, že od štátu. Bohužiaľ nie je tu ani žiadny dôchodok. Môj najstarší pracovník, papa, je u mňa 86 ročný, ktorému tiež pomáham, iba u mňa tam vysetkáva a aj tak mám ho extrémne veľmi rád, ale veľmi rád pomôžem naozaj, že čo sa len dá, čo je v mojich silách. Samozrejme ja mám tiež svoje hranice, lebo kebyže nie som úspešný, tak nemohol by som ja tiež z vlastných rozdávať. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne každému. Vieš nám povedať, že ako bývajú títo ľudia, alebo kde bývajú? Títo ľudia bývajú tu na týchto pozemkoch. Preto sme si ukázali, že na africký štýl majú buď z vreci, strechu poskladanú, to je všetko. Takže každý boží deň tu majú extrémny problém ohľadom zdravotníctva, lebo aj ja som už doštípaný, hneď vám to ukážem. Nech sa páči, tu je ruka, tu je druhá. Náhodou som nechal otvorené maličké okno, takže večer ma moskyto brutálne doštípal. Najviac choroby, čo je tu, čo prenáša moskyto, tak to je malária. Ako vám aj Čabi spomínal, že najčastejšie, čo tu bohužiaľ zomrú, sú tu maličké deti. A najčastejšie na prvom mieste je tu úmrtnosť. Bohužiaľ kvôli týmto maličkým deťom nemajú na zdravotníctvo, nemajú na lieky a nemajú im kto pomôcť. Aj teraz práve Trump zrušil ohľadom zdravotníctva pomoc semka do tejto Afriky. To je extrémne, ale extrémne ľúto. Ale bohužiaľ svet neviem zachrániť, ale snažím sa niekomu ten svet zachrániť. Takže aspoň aj s týmto mojím malým, čo tu stále robím spolu s vami, spolu s vašou touto energiou a so všetkým, čo dávate aj pre mňa tieto pozitívne prepáčte, neviem sa vykoktať, lebo je mi extrémne teplo, ale pozitívne slova mňa veľmi tešia a takisto im to snažím všetko predať zo svojho života, že niekto, aspoň niekto semka chodí a pomáha im. A čo robí štát, že im nepomáha? Nemôžem takéto veci veľmi rozprávať. I'm gone. Thank you. No, thank you. No. A teraz po svojom jazyku práve ešte povedala, že či ešte nedáš niečo na jedlo. Vidíte, že sú aj tuto takí ľudia, že im podáte jej pomocnú ruku a hneď ešte by chceli ešte viac. Ale bohužiaľ nedá sa každému vyhovieť. Ohľadom štátu, prečo tu není pomoc, lebo je tu obrovská korupcia. Štát si kradne bohužiaľ do svojho vrecka a nie až tak akože u nás, že aspoň niečo tým ľuďom dajú, že je u nás výplata, zdravotníctvo, sociálka a všetky tieto veci. Tu od štátu vôbec nič nedostanete. Maličko chlapček sa dostal práve s krabičkou sa zlakol. Sa ma zľakol, lebo som veľký. Na mňa ukázal, lebo ja som, hej. A pritom som mu tak pekne povedal, že moja láska. On nechce byť moja láska. Práve tam vidíte, že rozlievajú mydlo, tekuté mydlo a idú si aspoň všetci a vyprať domov. Vidíte, nech sa páči, tam je spálený kameň, to čo sa im podarilo rozbiť a potom z tohoto stále ide ručne, boso, lámu stále na menšie, až čo je tuto, Čabi, za tebou. Už sa hádajú medzi sebou. Takže najčastejšie hádky medzi sebou je to rozdelenie. A vidíte, že do malých fliaž si pekne už rozlievajú a budú sa aspoň snažiť si vyprať svoje veci. Máš tu celkom dobrú otázočku, že čo je v tom prípade, keď je obdobie dažďov,
a silné dažde, môžu pracovať v kameňolomoch, Nie. alebo čo robia? Nie, ani neviete. Alebo čo robia? Nie, ani neviete. Som cúval a som nevidel kopu kameňa za sebou, tak som spadol. Ale prežil som, takže Erik má 2 metre a toto je diera, ktorá je vykopaná v skale a vlastne túto skalu oni obrábajú. Takže aj s rukami zdvihnutými Erik môže mať nejakých 2,5 metra, tak si urobte screenshot a si rozratajte, že aká hlboká diera je tuto vykopaná už. A všetko to robia ručne miestni ľudia, aby si vedeli nejaké peňažky zarobiť. Takže tak. Momentálne sa nachádzame v Sierra Leone v Afrike. Pôjdeme smerom auto. Môžeme, Budeme hej. musieť vyraziť, za chvíľku bude tma. A ja som tu šofér s tým jedným okom. Takže snažím sa každého bezpečí stále dostať na hotov. Chvála Bohu, zatiaľ máme v poriadku všetko. Aj keď sme mali búračku pred 2 dňami s tým motorkárom. Hej, ale prežilo som. Prežil Aj o motorkár, aj my. Dominik zase deň predtým mal tiež. On za tuk-tukom. Veľmi pekne každému ďakujeme za každý jeden gift. Kto ešte tak neurobil, prosím vás, osrdečkujte stream. To je strašne dôležité. A stále buďte takí dobrí po osrdečkovaní. Kliknite ešte raz na to srdiečko a zbierajte body, aby ste mali čím vyššiu úroveň. Poviem vám zákulisnú informáciu, že sa to pre vás veľmi oplatí, aby ste mali čím vyššiu úroveň u Erika na streame do budúcna. Prosím vás, srdečkujte každý stream a zbierajte si bodíky. Môže to sekať kvôli tomu, že sme v Afrike, takže internet nie je stále stabilný, 100%. Gitka, okolo tých dažďov bola reč o tom, že v prípade, keď sa začnú tie silné monzúnové dažde, tak vlastne z týchto vysokých skál sa leje a v podstate aj všetky cesty sú zaplavené, takže väčšinou tak robia tí miestni, že oni si zvyknú robiť už zásoby na to monzúnové obdobie a v podstate 2 mesiace, keď sú tie najsilnejšie dažde, ani nevychádzajú z domu. Tu spí psíček. Tu majú tie kopky porobené, už ani o toto horúčavy neviem rozprávať ľudia. A auto, neviem, či ste si všimli, ale je už opravené. Janka, budeme tu 2 týždne s Erikom, tak jak on chodieva. OK. Už môžeš prevziať, môžeš povedať ahoj. Takže lúčime sa s Čabikom, poď sem ešte. Lúčime sa s Čabím. Čabík je strašne Lúčime sa spečený. s Martinom. Ahojte. A lúčime sa s Čabínom. S Martinom. Lúčime sa všetci traja. Čaute, čaute. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne každému za vaše darčeky. Dnešný deň budeme ešte robiť tú storku, pridáme to, že koľko sa pozbieralo. Ospravedlňujem sa veľakrát, keď sa trošku zaseknem, ale ešte sa mi jazyk stále pletie, lebo tak rozprávam viacerými jazykmi a je tu extrémne teplo a musím sa už oholiť, lebo vidíte, že už som toto čo sa tu každý deň bohužiaľ deje. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne, prajem vám krásny večer, krásnu noc, neviem kto je kde rozlietaný, krásny deň. Naozaj ľúbte sa, majte sa radi, milujte sa, vyobjímajte každého, kto je vedľa nás, od psíka, od partnera, partnerky, kamarátky. Nezabudnite na ulici dávať pozor s tým objímaním, nie že cudzím tam skočíte do krku. A ešte raz každému veľmi pekne ďakujem, takže vidíme sa zajtrajší deň. Ahojte, pekný večer vám prajem, ahojte každému.